Je 9:52 a my práve vyrážame smer Maďarsko, Chorvátsko, konkrétne ostrov Krk, prístav Valbiska a potom smer trajekt na ostrov Cres. Naša prvá zastávka po zhruba 2 hodinách. Vchádzame do Budapešti, ktorú prejdeme skrz Erzsébet híd. Je to slávny most, kde aj v noci chodia ľudia sa prechádzať. Je to pekné. Pozrieť si nočnú Budapešť pri takejto minimálnej premávke. Teraz vchádzame na most, ktorý je takisto pekne osvetlený. Wow. Je to nádherné. Je to predsa veľké mesto. Viac ako 2 milióny ľudí. Pred nami hore na kopci monument. Práve bola 1 hodina, my sme akurát prešli cez Špetin most. Práve sme úspešne prešli Budapešť za Budapešť a už sme na tej diaľnici, ktorá vedie k maďarsko-chorvátskej hranici. Po úspešnom prejazde Budapešťou zastavujeme na odpočívadle, aby sme sa občerstvili, niečo zjeme a dáme si Pepsi, pretože tá jediná pomáha, aspoň mne, prekonať. Pokračujte v jazde smerom na západ. Sme občerstvení. Trošku sme sa vyluftovali. Momentálne sme na odpočívadle za Budapešťou a je 1 hodina 54 minút a je 17,5 stupňa. V Budapešti bolo 22,5. Sme v Chorvátsku. Takže prichádzame na prvú cestarinu. Tak zastavujeme na pumpe a ideme natankovať. Odchádzame natankovaní, sme diesel 1 liter 1,69. U nás to je 1,639 alebo 679, takže je to približne rovnaká cena. Tak, zistili sme, že najlepšie je priložiť ENC krabičku na tú čiernu fóliu, ktorá je nad spätným zrkadlom, pretože v návode bolo, že krabičku treba umiestniť za spätné zrkadlo. A funguje to následne. Krabičku už máme a už ideme. Takže funguje to presne. Druhýkrát to máme vyskúšané a funguje to výborne. Takže krabičku musíme prelepiť z držiak na tú čiernu dierkovanú fóliu, ktorá je nad spätným zrkadlom. Tak a máme tu poslednú cestarinu. ENC funguje perfektne a ideme. Skoro sme ani nezastavili, také rýchle to bolo. A ideme smer otok Cres, takže odbáčame vľavo. Odbočte doľava. Áno, vieme. Foká tu. Hej. Správno máš.
teraz tu bude tá pekná cesta serpentíny. Krásne to vidno. Pokračujte po ceste 7,7 kilometra. OK. No, tak tu ide plno aut. A to asi do roboty idú. Hej. Pravdepodobne niekde. A my ideme tadiaľto. Morište. Naberieme tu riadnu rýchlosť. Koľko tu máme stupňov? 18,5. O, 18,5, no. Pred 10 minútami sme mali 11. Aj to tam bola zima. Bola zima, ale ja teraz tu mám 18. To už je úplne iný rozdiel. Úplne iný rozdiel. Akurát vychádza slnko, takže je pekne osvetlené tieto kupčeky. Pozorne na stále navigácia, ideme rýchlejšie, ako je tu povolená rýchlosť. Táto cesta je veľmi pekná. Všetko pravdepodobne ide. Do práce. My ideme na dovolenku, oni idú do práce. Teraz bude pekný výhľad. Paráda, už sa nám ukázalo prvé more. Teraz to je pekne. No oproti vidno Omyšale. Tam, kde sú tie nádrže. Tam, kde sú tie nádrže. Tak, čaká nás železničné priecestie. A čo navigácia? No, teraz. Výborne. Prvýkrát. Ešte sme vlak tu nemali. Wow. Tak to je ale náhoda. Tak to je náhoda čistá. Ideme to asi 10. krát a prvýkrát tu máme vlak. Ešte sa to aj rímuje. Paráda. Tak si ho užijeme. Prvýkrát vlak, tak uvidíme, aký bude dlhý. Z ktorej strany príde. A, už truby? Tu je. Ó, Ale rušené. ó, škoda. Tak škoda. Očakával som, že aspoň vidíme nejaký medzinárodný rýchlik. Akorát to bol jeden rušenie. Akorát sa za nami vytvorila teraz kolona. Jak rýchlo idú tie autá. Hlavne ten nakladiak asi je prázdny.
vychutnám si ráno v Chorvátsku o 5 minút 6. A odtiaľ už vidím Krk a most, cez ktorý pôjdeme. Táto cesta je pekne urobená, pekné serpentíny. To je stará cesta, tu voľa, kedy bola reštaurácia. Asi už nič z toho. No, ponáhľajú sa tie autá. To nejde. Alebo že by sa vracali ráno do Záhrebu. Na tú 9. No, aj to je možné. Že sa vracajú ráno do Záhrebu. Nejakých 130 km, tak to majú za cez Ukrajinu. Na 8 tak to stíhajú je 6. Po 800 metroch držte sa vľavo. Áno, budeme sa držať vľavo. Teraz sa držíme vľavo. Teraz ideme rovno. Použite pruh vľavo, potom po 400 metroch držte sa vľavo. Na ulicu A7, na smer Split. Držte sa vľavo. Pokračujte po ceste 4,6 km. 4,6 km. Sme sa otočili. Zatrubil na mňa, aby som mu nevošiel. Dobre. Nákladiak Plodiny asi ide viesť nejaký tovar do obchodnej siete Plodiny. Tak teraz už sme narazili na tú plnú premávku, je 6:00 a už sa to hemží autami. O 1 kilometr bude kamera. No, tu stále fúka. Pozri, aké pekný tam sú domy, nie? Nie, to už je pekný ten. Už také moderné, bez sedlovej strechy. 500 metrov bude kamera, no ale my sme za nákladiakmi, takže bude to v pohode. Dovolená rýchlosť je 100, my ideme 90. A tu je 80. Teraz sme to minuli. Sme to 75. Keď
keď sme míňali kameru. Šesť hodín. 6 hodín a premávka sa začína výrazne zhusťovať a zrýchľovať. Ideme pred prístav. A tu sú tiež nejaké tieto Po 600 metroch držte sa vľavo. zásobníky. Po 300 metroch držte sa vľavo. Na ulicu A7. Držte sa vľavo. Má aj dobrý pruh, lebo ten smeruje na ostrov Krk, ostrov Cres. Použite dva pruhy vľavo, potom po 600 metroch držte sa vľavo. Potom hneď na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Výborne, vieme, kde máme ísť. Po 400 metroch držte sa vľavo. Na ulicu A7. Potom hneď na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Sme v dobrom pruhu. Bolo tam písané, že Krk a Cres. Držte sa vľavo. Potom hneď na kruhovom objazde použite druhý výjazd. No len aby títo tiež nešli na trajekt. Tí, čo sú Použite pred nami. druhý výjazd. Plodiny, jeden, druhý. Sa ešte zastavili na Tyfone. Pokračujte po ceste 4,8 kilometra. No tak tie dve nákladné autá, ktoré idú pred nami, tak tie idú na Krk. Že Plodiny ide až na Cres. Keď sme sa održali, boli by sme videli, či ide do toho istého prístavu ako my. Ale my ideme tu. Ideme natankovať. A potom budeme pokračovať ďalej. Dotankujeme, aby sme nemuseli, a Tyfonina, obľúbená naša čerpacia stanica. Čaká nás prejazd mostom, ktorý vedie z pevniny na ostrov Krk, takzvaný Krtský most. Odbočte doprava. Áno, už sme tu. Pokračujte po ceste 3,9 kilometra. Nevidíme. Nebo nezajímavé. Bola, kedy sa platilo tu na za cestarinu, ale už dávnejšie sa neplatí. Rýchlosť 60 km je rýchlosť Krtského mosta. Tak a ideme na to. ...60 km je povolená rýchlosť. Je pekne osvetlený. Vpravo je chodníček pre peších.
skladá sa z dvoch častí. Tá dlhšia vedie na taký maličký ostrov pri Krku a potom pokračuje ďalej. Cez 1 kilometr neviem presne. Tak to je jedna časť, to je druhá. To je nejaké servisné centrum. Pravo. A toto pokračuje do takého záseku. Do skaly. Tak a sme na ostrove Krk. No a prejazd mostu máme úspešne za sebou. Prichádzame do prístavu Valbiska a zaraďujeme sa do 7. pruhu. Takto vychádzajú auta z trajektu z Valbiskej. To je dosť, napriek tomu, že je ráno, o 5 minút 7, tak tých aut je dosť. Pravdepodobne pozerám, že všetko sú to značky Rieka, tak asi ide do práce pravdepodobne. Takže nastupujeme na trajekt, tak sme sa zmestili. Aha, tak ideme do podpalubia. Lebo hore sú vyššie autá, dole sú nižšie. Tak nás bude. Lezieme tam. Dúfam, že hej. Tak poďme na to. Jasné, že. Preto oni sa pýtajú, aké človek auto. Vystúpili sme z auta, sme pod paluby trajektu a ideme hore. No, tak to sme pekne. Tak poďme hore sa pozrieť. Takže z úplného podpalubia chceme sa dostať až úplne hore. Tak som zvedavý, aké to bude. No, tak tu vyzerá hlavná paluba. Tu sú zoradené autá, ako sú kamióny, dodávky a autá, ktoré sú vyššie nad 2 metre. No a tu ešte dostatok priestoru je o minútu 7, o 7:45, o minútu odchádzame. Poďme sa pozrieť vyššie. Je to zážitok.
Stredná paluba, ideme úplne hore. Odkiaľ bude najlepší výhľad. Takto sa pohýname z prístavu Valbiska. Vpravo je ďalší trajekt, ten ide na ostrov Rab. My ideme týmto na ostrov Cres. Uvidíme si takto pekne. Tak tu sú až 3 trajekty. Jeden odchádza a jedným my ideme my. Stieli sme to na 7:15, v pláne bol, že pôjdeme na 9:15. Vrchná paluba je príjemná. Tak toto vyzerá. Pohľad z tejto strany. Tu je ostrov Krk. Oproti je ostrov Cres spolu s ostrovom Lošín. Smerujeme týmto smerom. Tam je naša destinácia dnes. Prístav Merak. A tu hore je priestor na to, aby si mohli tu ľudia posedieť na týchto žltých lavičkách. Vezieme sa na trajekte a užívame si krásne ráno, 7:30. Počasie je výborné, ani mráčik. Vyzerá to na skvelý deň. Blížime sa k prístavu Merak, ktorý tvorí malá dedinka zo pár obydlí a pravo od dedinky Merak je taká priehlbina. Bola je to Merakská jama. Pomaly sa blížime k pristávacej ploche, teda k pristávacej mólu. Je 8 hodín 36-37 minút, takže plavba trvala zhruba tých niečo vyše 20 minút. Že kým vyjdem, ešte prejde nejakých 5 minút. Takže pomaly ľudia sa už chystajú do svojich aut a o chvíľu budeme vychádzať. Tak priebežne sa už predná časť lode spustila, ako náhle narazíme, tak auta vyštartujú. Tak niektorí to už majú veľmi osvedčené, pretože už naštartované autá fungujú a hneď ako prídeme k brehu, tak pravdepodobne vyštartujú hneď. No to je to presne mólo. A tu už v ľavej časti stojí auta, ktoré čakajú na tento trajekt. Takže odtiaľ premáva len linka
z Meragu na Valbisku a späť. Žiadna iná linka tu nie je do inej destinácie. Je premáva. Tak už len zo pár metrov sme tam. Majú to dobre zvládnuté. Narazíme. A sme tu. Tak sme šťastne pristali. No, my sme predposlední, za nami pani posledná. Posúvajme sa. Hej, posúvajme sa. Zastavím tam na konci. Až mi zle prišlo. Neviem prečo zast. Ježišmária. No tak poďme. Mohli zastať tu, ale ideme preč. Dajte, zastaneme na nejakom. Nie, zastaneme tam, na čo som vybral. Kameru, aby sme dali, no, že nestratíme. Nie, nestratíme. No. Tak ideme na 5 kilometroch. Tu jak sa stojí. Hej, však tu sa tak stojí. Tu ináč sa nedá stať, len týmto spôsobom. Za nami pani. No a vieš čo, tak som to chcel, aby sme posledne vystúpili, lebo ideme v takej pravotočivej zákrute, odbočíme doprava na pláž. Nakoniec sme našli tú cestičku, ktorú som mal naplánovanú, a je to tu kúsok akých 100 metrov, 120 metrov. Do lesa z druhej strany to nebolo vidno. A je to za týmto prechodom hneď. Že tu na doprava. Nie, až tu trošku ďalej. Tak, výborne. Výborne, máme 4x4, tak je to auto na to ako stvorené na také dobrodružstva. Zapneme mu mód off-road. Tak. Nepôjdeme až tam, touto cestou, ale zaparkujeme tu na.